Pri našich výjazdoch po Slovensku sa vždy zameriavame aj na zaujímavé tipy. Inak tomu nie je ani tentokrát. U Štefana prerábame naozaj malý kúsok, malú predzahradku a tak sme si odbehli po ďalšiu inšpiráciu pre vás a nemuseli sme ísť ďaleko. Pod Martinskými holiami je veľa šikovných ľudí. No a jednou z takých šikovných dám je pani Danka, ktorá nám dovolila vstúpiť do svojej záhradky. Je taká minimalistická, moderná, čisté línie a tak ďalej. Povedzme si o tomto živom plote. Veľmi sa mi páčilo, vidno už z ulice. Je to naozaj také inovum pre mnohých, pretože mnohí tradične trvajú buď na tujach, alebo na ich náhradách. Toto je drevina, ktorá je lisnatá. Mnohí sa boja toho, že opadne a že nevytvorí tú izoláciu počas zimy. Ako si povedal, tak ja som bola zásadne proti tujam, nechcela som ich. Je to už také otrepané a chcela som niečo iné, a teda listnaté. Toto sú hraby, ktoré mali asi 50 cm. Už behom 3 rokov sa takto krásne vytiahli. Keď rozkvitnú, tak naozaj vytvoria krásnu zelenú stenu a v podstate v zime, na začiatku, kým boli ešte menšie, tak samozrejme trošku opadli, ale ako sú takto väčšie a bohatšie, tak naozaj držia tie listy, ktoré zhnednú, na jar opadnú, ale oni v zápätí znovu takto pekne vykvitnú. Ono sa to dokonca vekom zlepšuje. Čím dlhšie ten živý podrastie a viac ho teda zrezávaš, tak tým vlastne viac sa zahustie, takže bude to len príjemné. Mm-hmm. Super. Sa mi páči už teraz spokojná s tým výsledkom, pretože naozaj mnohí ľudia majú pocit, že to opadne. Hoci teraz taký rečí, že to nie je dostatočná optická izolácia, ale je, a ty hovoríš, že áno, že je to alternatíva. Určite áno.